tak ako starý obraz visiaci na stene domu, na ktorý už nikto nepozerá. Roky drží na jednom klinci. 200 zím, 200 liet. Drevo pracuje, omietka praská, čas sa pomaly usádza do všetkého. A predsa obraz nespadne. Až jedného obyčajného rána sa klinec bez veľkého dôvodu zlomí. Nie je dramatický, nie je tragický, len prirodzene a obraz ticho sklzne na zem. Tak odchádzajú aj ľudia z nášho vnútra. Nie vtedy, keď sa o to silou snažíme. Nie vtedy, keď si rozkážeme zabudnúť. Ale až keď sa minú všetky myšlienky, ktoré sme s nimi ešte museli presnívať. Možno láska nekončí rozhodnutím. Možno končí vyčerpaním všetkých vnútorných rozhovorov, všetkých predstav, všetkých návratov. A čas, ten pritom nerobí takmer nič viditeľné, len potichu oslabuje klinec.